Všetkých vás pozdravujem z môjho nového príbytku. Nezvyknem teda točiť videá v interiéri, ako ste si všimli. Ale keďže v exteriéri je tma, už asi od 4:00, keďže sme na strednom Slovensku, máme tu už o 4:00 tmu, tak točím interiéry. Ale to je celkom fajn, pretože práve o tomto tu idem hovoriť. Budem sa snažiť, aby toto video bolo kratšie, pretože jednak ešte mám niečo v pláne, mám nejaký program. Schválne nehovorím, že nemám čas, ponáhľam sa, pretože ja už takéto vety sa snažím nevyslovovať a nepoužívať ich, sú škodlivé. A čo je veľmi smutné, že minimálne v tomto týždni, dnes a včera, stále stretávam ľudí, čím ďalej, tým viac. Včera som takých stretla asi 5, ktorí pri rozhovore so mnou použili túto vetu niekoľkokrát. Ponáhľam sa, nemám čas, nemám na to čas, nemám čas, musím ísť, utekám. A to je zle. Ale nie o tom som chcela, ale nie o tom bude toto video. Toto video je o tom. A rovno vám hovorím, že toto video je len pre tých z vás, ktorí veríte na tvorbu reality a na to, že si vieme veci manifestovať a že si tú realitu tvoríme sami. Kto z vás tomu neverí a myslí si, že je to hlúposť, tak nemusí ani strácať čas pozeraním tohto videa. Takže veľmi stručne budem o tom hovoriť inokedy viac, samozrejme, ale teraz iba tak narýchlo som chcela. Že ako som si ja primanifestovala toto nové bývanie. Manifestovanie znamená vlastne, že si to tvoríš, že si niečo zhmotňuješ do reality, nejaké svoje sny, nejaké svoje predstavy. Takže ja som už dlhší čas chcela sa presťahovať do niečoho lepšieho, väčšieho, luxusnejšieho. Ale ako si mi to nešlo proste zmanifestovať. Robila som chyby, samozrejme. Bolo to asi na jar tohto roku, kedy som si to začala tak predstavovať, že už sa chcem presťahovať, už je čas proste, aby sme mali niečo krajšie, lepšie. A samozrejme, že človek sa niekam posúva, že keď sa mu lepšie darí, tak nejako napreduje a stále ide po tom rebríčku niekde vyššie a vyššie, tak si môže aj viacej dovoliť, potom už niečo teda lepšie za viac peňazí a tak ďalej. No a mala som nejakú predstavu, aj konkrétnu o tom bývaní, ale urobila som takú chybu, že som si to ani nespísala, ani som si to nejako bližšie nedefinovala. Takže to bývanie nejako neprichádzalo. A potom som si uvedomila, že keď teda niečo chceš, tak si to musíš do detailov napísať, ako to má presne vyzerať. Napríklad chceš nové auto, tak si ho musíš zadefinovať presne, ako má mať palubovku, ako má mať farbu, značku, výbavu a tak ďalej. To isté platí, keď si manifestuješ čokoľvek, čiže aj bývanie. Tak potom som si vlastne povedala, že jasné, veď ja som si to nenapísala, tak som si vzala pero a papier a do detailu som si popísala teda to bývanie. Že ako by to malo teda vyzerať. Presne. Fakt, každý detail. Poviem vám príklad, napísala som si tam napríklad, že v tom byte musí byť veľká kúpeľka, v ktorej je aj okno, aj sprchový kút, aj vaňa. Potom, že toaleta musí byť teda zvlášť, separé a takisto s oknom. Písala som si tam, že kuchyňu chcem do L-ka a že keď umývam riad, takže sa dívam do prírody. Proste, že ako za tým drezom je okno a vidím prírodu. Takisto som si tam napísala, že tá kuchyňa musí byť v plnej výbave, nové spotrebíče, proste umývačka riadu, plne funkčná nová rúra, keďže veľa pečieme, skrytá chladnička, mraznička veľká, proste zabudovaná v línke. A
tak som si to všetko popísala do detailov, konkrétne celý byt. Dokonca aj to, že musí byť maximálne na prvom poschodí alebo na prízemí a teda niekde v centre, ale zároveň, aby tam bola príroda, keď sa pozriem z okna. No a tento zoznam, ktorý mal strašne veľa bodov, tak tento zoznam som si položila v tom predošlom byte na parapetu, na okno. Že aby teda vesmír každý deň videl, čo tam mám napísané a čo si teda želám. No, lenže prešlo pár mesiacov a naraz som si v oktobri povedala, že prečo to stále nemám. Lenže ja som na ten zoznam chodila stále pozerať a stále som si tam to čítala. Bože, prečo to už nemám? Veď som si to tu napísala, mám to tu na okne. Prečo to stále nemám? Ja som tomu dávala príliš veľkú pozornosť, stále som to ako keby kontrolovala. Do frása, prečo to stále nemám? Keď som to chcela, mám to tu napísané. No a to bola tá chyba, že som stále ako keby sa pozerala, že prečo to stále nemám, keď som to chcela. To bola tá chyba. A v jednom krásnom dni, to bola nejaká sobota v oktobri, minulý mesiac, kedy som si povedala, upratovala som byt a naraz pozerám na ten zoznam. Hovorím si, kašlem na to, aj tak sa to nesplnilo, tak ja to zahodím. Proste som chytila ten zoznam, som to zahodila celý ten papier do smetiaka. No a čo sa stalo? Stalo sa to, že vlastne som na to prestala dávať nejakú pozornosť, nejaké to chcenie, že chcem to, nemám to. Proste som to vyhodila a povedala som si, no bože, tak ostaneme tu, tak si to tu vymaľujeme, premiestnime nábytok alebo kúpime si nejaký nový gauč. No a presne vtedy, keď som to už nechala tak, že ja to už vlastne nepotrebujem, že to už ani nechcem, kašlem na to, tak vtedy prišiel tento byt do môjho života. Iba tak z ničoho nič. Hneď na druhý deň. To sú také neuveriteľné veci. A zaujímavé, že čítam toľko kníh na tieto témy a aj tak vždy spravím nejakú chybu v tom manifestovaní, ako som spravila s tým bytom, že príliš som sa na to ako upla, na tú predstavu toho nového bývania. Stále som to ako keby že hľadala a že chcem to a neprichádzalo to. Prišlo to presne vtedy, keď som už nelipla na tom, že jednoducho som to nechala tak, že kašlem na to. Čo to znamená? Že vtedy, keď prestaneš na nejakých veciach lipnúť, na nejakých cieľoch a na tom, že čo teda si praješ, tak vtedy to k tebe príde. A veľmi rýchlo. Takže ja mám presne to vysnívané bývanie, spĺňa úplne z toho zoznamu každý jeden bod. Je to až neuveriteľné, je to proste taký malý zázrak. Odrazu tu sedím, je november a ja tu sedím, vysielam toto video a som veľmi šťastná. Mám tu dokonca novú šálku s čajom, takú krásnu, pretože som si povedala, že všetko, v novom byte chcem všetko nové. Povedala som si, že keď už nový byt, tak všetko nové. Takže v tom starom sme nechali aj telku, aj proste nejaké nábytky, veci. A máme tu úplne všetko nové. Aj, ja neviem, nové šálky, nové taniere, nové vankušiky, nové kvety. Som šťastná, čo vám poviem? No a teraz, čo tomu predchádzalo? Tomu, že som si zmanifestovala nové bývanie. Alebo že som si predtým zmanifestovala už milión iných vecí. Čo tomu predchádza? Čo je základ toho? Aby ste si zhmotňovali, aby ste si tvorili tú realitu. Tak úplný základ pre mňa je to, že každodenná vďačnosť. Pretože keď si vďačný a naozaj prejavíš tomu vesmíru, tomu Bohu, ale aj samému sebe tú vďačnosť za to, čo už máš, čo už vlastníš, alebo čo si už zažil, čo už cítiš, keď prejavíš za toto vďačnosť každý deň, tak sa ti bude o mnoho rýchlejšie
dariť v živote. O mnoho rýchlejšie sa ti budú zhmotňovať veci, plniť sny, ciele. A ja vám chcem niečo ukázať. A keď to som nikomu ešte nikdy neukazovala, je to moje súkromie a je to také, to sú také poklady moje, tak ja si píšem každý deň napríklad denník vďačnosti. A iba za tento rok ich mám veľmi veľa. Pozrite sa. Toto všetko sú denníky vďačnosti a manifestačné denníky. A to iba za tento rok. Pretože keďže si píšem každý deň, tak to sa rýchlo náplňa. A všetky sú už úplne plné, pretože stále píšem. Každý deň si napíšem 10 krát slovo ďakujem a za tým niečo, za čo som vďačná. Ďakujem. No a za čo som vďačná, za čo ďakujem? Môžeš ďakovať za čokoľvek. Napríklad ďakujem. Dávam si často ďakujem za život, ďakujem za zdravie, ďakujem za vitalitu, za energiu, ďakujem za pozitívne myslenie, ďakujem za auto, ďakujem za bývanie, ďakujem za šálku čaju, ďakujem za krásne veci, ktoré si môžem kupovať, ďakujem za ľudí vo svojom živote, ďakujem za sviečku voňavú, ďakujem za priateľov, za super prácu, ktorú milujem a môžem robiť to, čo milujem. Ja si tam píšem úplne všetko. A je zvláštne, že niektorí ľudia to nerobia. A nechápem, ako tak môžu žiť. A ďakujem za autičko, ďakujem za odvahu, ďakujem za krásu, ďakujem za hojnosť, to si píšem veľmi často. Ďakujem. No tu sú také veci, ktoré nemôžem nahlas prečítať. Ale radím vám, že toto robte určite. Toto určite robte. Že si píšete denníky vďačnosti. Potom sa vám veľmi, veľmi rýchlo naozaj budú diať veci. Pretože ja som za posledný rok urobila obrovský progres. Mám aj takéto veľké denníky vďačnosti a manifestačné denníky, ale už si teraz kupujem menšie. Potom som mala takúto veľkosť, hej. A teraz mám ešte úplne najmenšiu, pretože som zistila, že tak sa mi to lepšie zmestí aj do kabelky. Aj napriek tomu, že to si už napíšem vždy hneď ráno, prvé, keď vstanem. Ale ja si to nosím aj so sebou a ja si aj počas dňa do toho všeličo píšem. Nikdy, toto je dôležité, nikdy neodídem z domu predtým, než neurobím 3 veci. A to je, že si napíšem niečo do denníku vďačnosti a do manifestačného denníka, že si zacvičím, akože normálne, že fyzicky. A tretia vec je to, že si pomeditujem. Ja si dávam meditáciu vždy, nejakú vizualizáciu. A to robím podľa toho, že či sa veľmi ponáhľam alebo menej, tak minimálne 2-3 minútky to robím, niekedy aj 5, 10, podľa toho, koľko v to ráno mám toho času na zvyš. Ďalšia vec, ešte v rýchlosti. Čo je dôležité, prečo sa mi darí zhmotňovať si veci do reality? Čítam múdre knihy. No a niektoré vám ukážem. Napríklad táto knižka ma veľa naučila. Od Stanic Tiborovej. Podnikanie z pláže, ale nie je to v podstate nič o podnikaní, ani nič o pláži, len sa to tak volá. Je to viac menej o tom, že ako premeniť svoje zručnosti na zárobkovú činnosť a ako to urobiť, že som niekde aj na pláži, alebo niekde v lese, alebo hoci kde, spíš doma, ale proste zarábaš aj v tej chvíli. Čiže je to trošku je to viac menej o pasívnych príjmoch, že ako ich docieliť. Ale mám aj iné skvelé knihy, ktoré ma tak veľa naučili, že po ich prečítaní som naraz robila také kvantové skoky proste v tom, ako žijem, čo robím a v podstate v tom tvorení z tej reality. Táto kniha na to nedám dopustiť. Zmeň svoju myseľ a tvoj život sa prispôsobí. Veľmi múdra kniha. Kúpte si ju, ak ju nemáte. Takisto Mišo Drienik a Alchymia blahobytu.
Táto vás naučí to, ako si tvoriť tú hojnosť v živote. A úplne najnovšiu knihu, ktorú teraz už skoro končím, čítanie tejto knihy. Tajné zákony reality, prosím vás pekne, takisto. Super kniha, ktorá ti tak jednoduchým spôsobom vysvetľuje, že ako si zhmotníš svoje sny do reality. Ale pozor, čo je úplne najdôležitejšie v tomto, že ty darmo budeš čítať nejaké knihy alebo si niečo písať do denníka, keď tomu neveríš. Čiže ty už keď si to píšeš, tak ty si to musíš písať ako hotovú vec. To sa nazýva tvorenie z cieľa. To znamená, že už si to predstavuješ, že už to máš. Že tú novú prácu už máš. Píšeš si, som v novej práci, je tam fantasticky, mám tam skvelých kolegov, výborne tam zarábam. Toto keď si budeš písať, sa ti to zhmotní. Ale keď budeš len o tom snívať a písať, že chcel by som novú prácu, alebo chcel by som novú partnerku, chcel by som nové bývanie, tak sa to nestane. Musíte tvoriť z cieľa. Odkedy tvorím z cieľa, tak o mnoho rýchlejšie tie ciele dosahujem. Môžete si stvoriť, zmotniť všetko. Všetko na svete. Ale musíš tomu veriť a musíš preto robiť to, že tvoríš cieľ z cieľa. A musíš preto robiť aj to, že každý deň si píšeš tie denníky, každý deň si vizualizuješ, každý deň si manifestuješ, každý deň cvičíš, staráš o svoje telo, o svoju myseľ. To je práca na každý deň. No, a to je na tomto najťažšie. Pretože ľudia si myslia, že niečo dosiahnu len tak, že budú o tom snívať. Veľká chyba, veľký omyl. Dosiahneš ciele tak, že si ich budeš želať a tie želania, na tých želaniach budeš pracovať. Každý deň si to budeš vizualizovať. Budeš si čítať tie múdre knihy. Budeš si to všetko písať do takýchto knížiek, do takýchto denníkov. A to, čo si tam píšeš, tomu budeš veriť na 100%. Na 100 milión percent tomu musíš veriť. Už keď si to píšeš, tak tomu veríš. Ja to robím tak, že napríklad mám predstavenie s divadlom. Alebo mám koncert. Už v ten deň si už ráno napíšem, dnes som mala veľmi úspešný koncert, super sa mi spievalo, krásne som vyzerala, veľmi dobre som sa cítila, mali sme skvelé publikum, ľudia boli z toho nadšení, potom sa s nami fotili, priniesli nám kvety, darčeky. Takto si to píšem. A potom presne podľa toho sa mi to zhmotňuje. V podstate si to už ty sám ako keby že nadiriguješ ráno, že ako chceš, aby to bolo počas toho dňa. Aj keď idem na nejaké dôležité pracovné stretnutie, tak ja si to proste napíšem v ten deň ráno do toho denníka. Ja si to napíšem v ten deň ráno, už keď vstanem, že dnes moje pracovné stretnutie dopadlo fantasticky, všetko som vyriešila presne, ako som si predstavovala, všetky zmluvy sú podpísané. Takto to musíš robiť. Vtedy sa ti to zhmotní. Vtedy sa ti to na 100% do tej reality premení. Ale naozaj základ je každý deň, každý jeden deň ďakovať za to, čo už mám. Inak ďakujem aj za túto šálku, ktorú som veľmi chcela, tieto šálky, lenže napríklad sa mi podarilo ich zohnať iba 2. Keby ste niekto vedeli, že kde ich predávajú, nikde som ich nenašla ani na internete, všade sú buď vypredané, alebo že majú jednu, tak ja som chcela aspoň nejakých 5, tak mi dajte vedieť. Sú nádherné a sú veľké hlavne, že naraz si urobím veľa čaju. Teším sa na to, ako budem točiť videá aj tu v tomto mojom novom krásnom príbytku. Mám tu aj veľké piano, na ktoré sa práve pozerám. Tam mám zase kozub, na ktorý sa pozerám. Je mi tu tak dobre. A čo je neuveriteľné, že som si prijala, že v tomto novom byte, že chcem, aby stále bolo veľa ľudí, aby tu proste
chodili návštevy, aby sa tu cítili dobre. A sme tu iba týždeň, už tu bolo toľko ľudí, toľko návštev, takže aj toto som si zmanifestovala, to želanie, že aby tu ľudia chodili, aby tu chodili radi, aby sa tu dobre cítili. Takže ďakujem. Ďakujem, veľmi ďakujem. Som šťastná, usmievam sa. Ale už končím, pretože mám ešte dôležité veci vybaviť a potom si ísť aj skoro spinkať. Lebo zajtra mám skúšku z 4 Queens, takže chcem, aby som bola vyspatá, plná síly, energie. Želám vám všetkým, aby ste uverili tomu, že naozaj tvorba reality funguje. Pretože mne funguje už, môžem povedať, posledné 3-4 roky, ako sa tomu venujem. Ale jasné, že spočiatku mi to išlo pomalšie. Ale čím ďalej sa tomu viac venujem, čím ďalej viacej múdrych knížiek čítam, čím ďalej viacej aj meditujem, behám pravidelne, naozaj, že aj týmto si cibrím aj tú myseľ, že aj to telo, aj tomu telu dávam zabrať, tak o to viacej sa mi darí a o to rýchlejšie sa mi aj darí si zhmotňovať to, po čom túžim. Želám vám to všetkým. Verte tomu a začnite na tom pracovať. Budete mať krásny život, budete šťastní, budete spokojní. A keď je človek spokojný, tak žiari, proste tak sa mu darí. Majte sa krásne, zatiaľ krásny večer, alebo krásny deň, krásne ráno a teším sa na ďalšie video. Čaute.